Ja som dojatý, čo som videl teraz. To bol Boris, dneska je tu koncert pre Borisa. Boris vedel tak nádherne, ironicky flochnúť spoza jeho okuliár. A priznám sa, že najradšej by som tu dneska nebol. Ja som veľmi rád, je mi cťou, že som tu medzi vami a takto. Ale nebol by som tu, keby sa nebolo prihodilo, čo sa prihodilo minulý rok. S tým si už nepomôžeme a ja som veľmi rád teraz, že Zvolen žije a na dnešnú akciu došlo toľko ľudí, toľko kamarádov, toľko muzikantov. Dneska ja som úplne vážne dojatý. To je fantázia. A ešte jedna vec, počkaj. Jedna vec je strašne krásna, že kapela nezabudla, pripravila CDčko. Ja mám ešte doma odložený mail. Boris, keď išiel minulý rok do Turecka, neboli v kontakte, už som ho znásilňovať. Boris, kedy budú nahrávky, pustím rádiu, nie? A Boris, ako poznáte, on bol vždycky taký, že perfekcionista. Dneska ešte nie, ale počkaj. To mi napísal niečo také, že už sme nahrali všetko, idem do Turecka, keď sa vrátim, zmixujeme všetko a už to bude na jeseň to bolo. Už na jeseň to bude, no. Bohužiaľ, prišlo to až teraz, ale chvála Bohu to prišlo. Ja by som poprosil obrovský potlesk pre kapelu Bijedem Money Makers. A ja si veľmi cením jednu vec, že Boris, ako ste sami videli, venoval sa blúzu, cítil to, on bol bluesman a keď kapela, s ktorou dosiahol slávu, ZVA 1228 band, výborná kapela, ktorá sa odklonila, alebo slovom Boris cítil, že tá kapela už nehrá to, tú muziku, že čo on má rád, vykašľal sa na to, on odišiel a on išiel po svojej ceste a vytvoril a tvrdo na tom robil, vytvoril novú kapelu, s ktorou vlastne tých chalanov dokopal do toho blúzu, do toho chicagského blúzu, ktorý on mal tak strašne rád a on vytvoril niečo ďalšie a on si uvedomoval, že zo ZVA 1228 band došiel na určitú vysokú úroveň, lebo však tá kapela bola a ešte stále je výborná. Ale on spravil niečo ďalej a škoda, že tu nie je, no, on je tu medzi nami. Ja tu. Jasné. Nemusím mať výhodu, to nevadí. Aký ste sa pochopili, Borisko, ty to vieš, že keď sa tu Bonzo... Bolo jasné, že keď Bonzo začne rozprávať, jasné, že robí reláciu Blues nedeľa, kde vy niekde nás aj odohral. To, čo povedal, som chcel povedať, dokopal nás Borisko aj k tomuto CDčku, ktoré sme nahrali s Maťkom Kmeťom v jednom bystrickom štúdiu. A teraz ste určite pochopili, že Bonzo je tu aj preto, že si s nami zahrá. A je tu aj preto, že je uvádzač krstný otec toho CDčka, Peter Bonzo Radváni. A tu je CDčko. Nie je veľkou cťou, ale ja to vedem takto, že krstný otec sem, krstný otec tam. Vy, jak ste tu všetci, vy ste krstní tatkovia, krstné matere tomuto CDčku. Keďže Boris rád, ja som na noce ľudia, ale môžem ti dať toto, Boris vždycky pil Fernet. Takže ideme na to, dámy a páni, historický okamih, Boris! Je to tu, historický okamih. Hore čaše! Daj už to tam celé. Oni si vás pomotvoriť. Áno. Tak, Alicka práve na celé. Je! Je! Samozrejme, nie je to výročie. Výročie bude až v júli. Ale ja by som navrhoval teraz, keď je nás toľko, na dobrú vec, toto je to originálne CDčko. O chvíľu bude podpísané
všetkými členmi Beyond Moneymakers. A kto z vás by chcel toto CDčko, to je jedinečné CDčko, tí ostatní sú nejak, toto je CDčko number one, my ho vydražíme. Čo vy na to? Ja by som navrhoval, no, začali by sme na takej cene, aby to nebolo hlboko do vačku, do vrecka, vo zvolenie. Kto dá 5 eur za... Kto dá viac? 10 eur. Máme tu CDčko, peniaze pôjdu rodine, realické pôjdu, lebo jasné. Tak máme výkričná cena, 10 eur za CDčko. Ideme vyššie? 20! Kto hovorí 20? To bol ženský hlas? Nie, to bol pánsky hlas. Prepáč, Lukáš. Tak tu máme 20 eur za CDčko. Pokrstené, super, návrhová. 20 eur prvýkrát. Nebude tam 22? 23, 24, 25, 30. 20 prvýkrát. 22. raz. Čo mám s vama, zvolen? Nikto sa nedá, tam vidím nejakú ruku. Nič nebude. 25, kto to bol? Áno, je to tam. Dámy a páni, 25, je toľko hodín, koľko práve je. Už sa blížime k tej 50-ke, zatiaľ máme len polovicu. 25 eur za toto super cenečko, to je malá, malá cena. Priatelia, 25 povedal východniar zo Spišskej Novej Vsi, kurník šopa. A toto má, on má srdce bluesmana, ale žiadne dámy sa dneska nepridali. Dámy a páni, 25 prvýkrát. Lotinko, ber za 30. Kto to povedal, za 30? Za 30, áno, je to tu. Nie. Dáma povedala nie, tak ostávame pri 25 eurách. No, čo vy na to? Nikto viac? Ide to na dobrý účel. Koľko? 30 eur, konečne baba sa pridala, pardon, lady sa pridala, 30 eur, všetky podpisy tu budú, dokonca 30 eur, 40, kto to bol? Kto to bol? Jasná, to je ono, konečne sa mi to ľúbi, 40 bolo 5, bolo 10, bolo 25, teraz je 30, teraz je 40 eur, to ešte není konečná cena, ja verím tomu, nie. Dámy a páni, zvolen, Spišská Nová Ves, a čo ja viem čo, Slovensko, 40 eur, poliata, ferneto, čo vy na to? Jedine. 45, dámy, tak toto je vážne dámska jazda, 45 eur, tešíme sa. 50. Ďalšia dáma, tak toto je, prosím, obrovský potlesk. Ja som zvedal, či sa to vyšplhá na tisícku. No, na stovku. 50 eur prvýkrát. 50 eur druhýkrát. 55, ja som veril, Milan, že dnes klameš. To je obrovský potlesk. 55, kúknite sa hore. Boris sa usmieva, Boris sa usmieva, teší sa, že sme tu spolu s ním a on je tu spolu s nami. 55, prvýkrát! Beyond the Moneymakers. Prvé CDčko. Beyond the Moneymakers. Druhýkrát 55. A ideme na to. 5, 4, 3, 2. 60, no to je pravda, to je krása. Ja vám poviem, ale bez nejaké tento, že byť vo zvolené, som vo zvolené, je mi dobré. Takže ostali sme nás zatiaľ na 60. 60 prvýkrát, tam zadu vidím, že už sa tam niekto, oči sa blízkajú. 62. krát. 65. Kto to bol? Pozrieme, 65, takto. 65, tretíkrát, prosím, potles! Poď sem. CDčko vydražil jeden z našich hlavných sponzorov, Janko Hrubala. Takže gratulujem. A
nezabudni dať si to všetky podpísať. We and the Money Makers, ešte jeden obrovský potles. Opakujem, som veľmi rád, že som pozvolený s celou bytku s vami. A okrem toho, že spomíname na Borisa, je to koncert pre Borisa, tento koncert je aj vlastne znovu zrodením kapely We and the Money Makers. A to je obrovská vec, obrovská vec. Páni, je mi cťou, že som tu. Zahráme si niečo. Aspoň jednu vec.